Ešte v minulom roku sa dostala na pretras iniciatíva vybudovania psích parkov v Žiline. Následne bol návrh vybudovania pilotného psieho parku v rámci roku 2022 a vytipovania v iných mestských častiach schválený aj poslancami mestského zastupiteľstva, avšak primátor mesta tento návrh nepodpísal. Na základe tohto sme reagovali ako iniciatíva za vybudovanie týchto psích parkov a snažili sa o stretnutie s príslušnými odbormi, pánom prednostom mesta Žilina, aby sme posunuli debatu ďalej, lebo nechceme bojovať, ale chceme naozaj, aby Žilinčania mali možnosť do týchto psích parkov svoje psy venčiť, zároveň ich socializovať a mohli takýto priestor využívať. Vieme, že nie je to náročné, vieme, že takéto niečo je možné vybudovať, avšak chceli sme počuť aj názor mestského úradu, s ktorým to budeme realizovať. Primátor mesta v tomto prípade využil svoju právomoc a uznesenie nepodpísal, keďže sa domnieva, že je zjavne nevýhodné pre mesto a jeho občanov. Jedným z dôvodov je aj to, že vykonateľnosť tohto uznesenia by zaťažilo jednak personálne kapacity mestského úradu alebo mesta a zároveň aj nerátalo s finančnými nákladmi na vybudovanie týchto psích parkov. Mesto taktiež hovorí o zmetočnej formulácii, ktorá hovorí o tom, že vybudovanie parkov a ich údržba by mala byť z rozpočtu na rok 2022. Rozpočet bol schválený a tieto náklady na túto správu a na vybudovanie psích parkov v ňom neboli zahrnuté. Čo je dôležité, je to, že udiala sa následná konzultácia na mestskom úrade, kde sa následné kroky predrokovali a výsledkom je teda, alebo by malo byť vykonateľné uznesenie, ktoré teda pán navrhovateľ, pán poslanec znova predloží na februárovom zastupiteľstve. Iniciátori projektu avizujú, že priložia ruky k dielu pri vybudovaní psích parkov. Vieme zatiahnuť a vieme ísť aj my do Monterok spolu s garantami tohto materiálu a s komunitou občianskeho združenia alebo občianskeho združenia v Žiline a pomôcť pri tomto budovaní. Ale okrem tohto celého máme ešte poslanecké fondy a ja som ochotný spolu s kolegami z rámci poslaneckých fondov určitú časť peňazí obetovať a naozaj a využiť ju na investíciu vybudovanie psieho parku pilotného v Bôriku a zároveň riešiť, v akých iných lokalitách by psie parky mohli byť v Žiline v rámci sídlisk, ale aj mestských častí. Ako teda ďalej s parkami pre psov, to vám prezradíme v piatkovom spravodajstve. Národná diaľničná spoločnosť zaznamenala v minulom roku rekordný nárast predaja diaľničných známok. Najčastejšie predávanou spomedzi všetkých ponúkaných typov bola 10-dňová, ale najväčší podiel na tržbách dosiahla pomerne nová a motoristami často žiadaná 365-dňová diaľničná známka. Počas minulého roka sme predali takmer 3,5 milióna kusov elektronických diaľničných známok. Celkové tržby z predaja diaľničných známok dosiahli úroveň takmer 71 miliónov eur, pričom na tržbách mal najväčší podiel predaj 365-dňovej e-známky. Predpredaj diaľničných známok platných pre rok 2022 sme spustili 19. decembra minulého roka. Od tohto dňa sme predali 6559 diaľničných známok s ročnou platnosťou a 728 kusov diaľničných známok s 365-dňovou platnosťou. V podstate aj tento údaj nám potvrdzuje fakt, že o ročné diaľničné známky je stále vysoký záujem. Cena diaľničných známok ostáva v tomto roku nezmenená. Tí, ktorí si kupujú celoročnú diaľničnú známku, by sa však mali poponáhľať, keďže platnosť tej minuloročnej končí už 31. januára. V tomto roku majú motoristi k dispozícii ročnú a 365-dňovú diaľničnú známku za 50 eur, 30-dňovú známku za 14 eur a 10-dňovú diaľničnú známku za 10 eur. Úplne z pohodlia domova si vedia motoristi zakúpiť diaľničnú známku prostredníctvom internetového portálu www.eznamka.sk alebo pomocou mobilnej aplikácie e-známka. Vďaka portálu www.eznamka.sk si vedia motoristi okrem teda nákupu diaľničnej známky aj skontrolovať jej platnosť, ak si teda nie sú istí, či majú kúpenú známku, či ešte im platí na tie dni, na ktoré si ju teda kúpili v prípade tých krátkodobých diaľničných známok, čiže cez tento portál si to vedia aj veľmi pohodlne skontrolovať. Čo rozhodne odporúčame motoristom je, aby pri úhrade diaľničnej známky uvádzali aj e-mail alebo mobilné číslo, pretože potom im vie prísť upozornenie, že sa blíži koniec platnosti zakúpenej diaľničnej známky.
O tom, ako sa protipandemické opatrenia uvoľnili, otvorili svoje brány všetkým návštevníkom rôzne kultúrne stánky. Príkladom je aj Považské múzeum, ktoré pripravuje hneď niekoľko podujatí. Sme radi, že opatrenia sa trošku uvoľnili a je možné organizovať aj hromadné podujatia, teda samozrejme za určitých podmienok. A my túto možnosť určite využijeme, pretože na konci januára, teda konkrétne 25. januára, plánujeme zorganizovať workshop tkania na Malých Krosnách, ktorý bude spojený s prednáškou zberateľa a výrobcu ľudových odevov Martina Šimku. A taká zaujímavosť je, že ľudia v minulosti tkali koberce z nejakých zvyškov látok a textílií, takže kto môže si so sebou zobrať aj takéto nepotrebné textílie, ktoré má doma, nastrihať ich a namotať do klbka. A budeme teda aj trošku ekologicky a budeme recyklovať tieto staré nepotrebné textílie a vyrábať z nich malé vlastné koberčeky. Považské múzeum v Žiline ponúka pre návštevníkov aj niekoľko stálych výstav. Samozrejme, naše expozície sú stále otvorené v režime OP. Ponúkame rôzne výstavy. Napríklad na Budatinskom hrade už len do 23. januára máme prístupnú výstavu Z dediny či z mesta, do skrine sa zmestia. A potom plánujeme niečo veľké, ale zatiaľ neprezradím čo, lebo to bude naozaj niečo výnimočné. A sme radi, že aj takýmito podujatiami môžeme ľuďom spríjemniť ten čas v múzeu a môžeme im ponúknuť niečo viac, tak ako sme boli vždy doteraz zvyknutí, ale nebolo to možné. Tak sme radi, že takúto možnosť máme a pozývame ľudí, aby k nám prišli nielen do expozícií, na prehliadku, ale aj na podujatia, ktoré budeme organizovať. Viac informácií o prebiehajúcich podujatiach a výstavách nájdete na webových stránkach Považského múzea v Žiline. Ešte pred vianočnými sviatkami si mnohí zadovážili do domácnosti živé stromčeky. Tie však rýchlo schnú a preto ich ľudia v tomto období vyhadzujú. Žilinská samospráva ako každý rok zabezpečuje ich zber a odvoz. Aj preto by ich ľudia mali umiestňovať ku kontajnerom komunálneho odpadu. Vianočné stromčeky po období sviatkov prestali plniť svoju funkciu a teda sa vyhadzujú. My chceme poprosiť občanov, rovnako ako v minulých rokoch, bude tento zvoz organizovaný od 17. januára. Odzdobené vianočné stromčeky je potrebné ukladať k stoiskám kontajnerov, kde ich teda prevezmú zmluvné spoločnosti, ktoré sa starajú v meste o zhodnocovanie odpadu. Stromčeky, ktoré sa takto vyzbierajú, sú následne spracované a využívajú sa predovšetkým ako ekologické hnojivo. Použité vianočné stromčeky sa budú štiepkovať, štiepka sa následne kompostuje a následne sa to využíva ako mulčovací materiál. Ak by niektorí občania nestihli tento termín, samozrejme ten termín sa bude predĺžovať a prispôsobovať podľa toho, koľko vianočných stromčekov sa bude nachádzať na tých stoiskách. Ale ak by nestihli tieto termíny zvozu, tak je možnosť to stále odovzdať na zberni komunálneho odpadu v Považskom Chlmci, ktorá je teda otvorená počas pracovných dní, ale aj v sobotu. V 18. kole florbalovej extraligy žilinský Grasshoppers od úvodu potvrdzovali úlohu favorita. Hosťujúci žltý sneh sa síce ujal vedenia Vajsom, ale Žilina gólmi Tuláka, Vrábela, Cvacha, Gavláka, Melegu, Hrušku, Mirta a dvoma presnými zásahmi Vavricu vyhrala hladko 9-3. Za hosti ešte kozmeticky v záverečných 3 minútach upravili skóre Marek Maďar a Šumi Chrast. Toto sú zápasy, ktoré my nemáme radi. Hlavne chalani sa na ne nevedia ako keby nastaviť. Super, ktorý je posledný v tabulke bez bodu, evokuje ľahký zápas, ale to vôbec nie je pravda. Aj keď sa pozrieme na tie výsledky, ktoré oni mali, oni prehrali o gól s Lidom, o gól s Nižnou. Čiže oni tie výsledky majú, len nemajú body. A aj ten zápas bol taký utrápený, všetci očakávame povinné body, hráme doma a vtedy je to také, aké keby trošku zväzujúce a trošku také ľahkovážne, čo sa aj celý zápas sa ukazovalo. Pre mňa to bol jeden z najhorších zápasov v tejto sezóne a jediné pozitívum z toho zápasu sú 3 body. Posledný celok tabulky sa navyše ujal vedenia a prvá časť napokon skončila iba 3-1 aj napriek hernej prevahe domácich. Začali sme veľmi vlažne, vedeli sme, že ich nemáme podceňovať, že napriek tomu, že nemajú veľa bodov a v tabulke nie sú vysoko, tak vedia hrať dobrý florbal. Trošku sme to podcenili, potom už to nejako začalo ísť, dali sme nejaké góly, pán Boh zaplať a nakoniec sme vyhrali, takže sme za to radi. Domáci kormidelník musel svojim hráčom viackrát rázne dohovárať. Venény apeloval predovšetkým na zjednodušenie hry. Aby sme to zjednodušili, aby zbytočne sme nehrali lopty na stred, keď oni ho preúsťujú. Proste také logické veci, čo by sme mali vedieť sami, len
my ich proste asi potrebujeme počuť. Program Kobyliek pokračoval nedeľným súbojom v Záhorskej Bystrici proti tretiemu mužstvu tabuľky, v ktorom Žilinčania prehrali 7-4. Žilinčanom patrí po 16 odohraných zápasoch štvrtá priečka v tabuľke. Zaujímavé meranie síl mala ponúknuť prvá liga, keď prvá Žilina vyzvala druhú Skalicu. Žilinčania však už po druhej tretine viedli 5-0, keď sa presadili Rehák, Pišoja, Macek, Kojš a Mišiak. Za hostí už len kozmeticky znížili Galimov a Šátek. Na to však tréner domácich reagoval oddychovým časom. My hrali dve tretiny super hokej, hrali sme, čo od nás tréner vyžadoval. Tu tretiu tretinu sme trošku zaspali ten začiatok, ale ubojovali sme to do konca. Povedal nám, že nemáme nič podceniť, máme šlapať do konca a tým, že sme hrali aj na 4 obrany nakoniec, takže máme trošku v obrane taký ekorežim zvoliť, ale myslím, že zahrali sme to super až do konca. Jednoducho nás to hnevalo, že jednoducho 5-2, 5-0 tu prehrávame po dvoch tretinách a jednoducho myslíme si, že nemáme ten tým na to, aby sme tady po dvoch tretinách prehrávali 5-2. Hovorím, chceli sme ich potrápiť, chceli sme tady uspieť a nejaký bodík utrhnúť. No bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Poučíme sa, budeme mať ešte jednu šancu v Skalici. Pišoja je v tejto sezóne oporou tímu. Mladý bek po minulej sezóne, v ktorej pod trénerom Gregorom nedostával veľa príležitostí, nastupuje v prvej obranej dvojici aj oporou žilinského manšaftu. Ja ďakujem trénerom, že mi dôverujú a snažím sa odvádzať 100% výkon. Po dlhej prestávke sa na štadióne ukázali aj diváci. Tak dúfam, že budú hladní trošku, že im to chýbalo a že budú začnú chodiť. No, opatrenia sú také, aké sú, situácia taká, aká je, nič s tým neurobíme. Myslím si, že každý klub, jednoducho každé mužstvo, kde príde ten divák, tak bude klub, či to je Skalica Žilina, bude vďačný za to, že sa prídu a my hráči samozrejme robíme to aj pre nich. Je to úplne iné, keď hrá sa pred divákmi alebo keď sa hrá pred prázdnymi tribúnami. Škoda, že ich tady nebolo 2,5 tisíca.